Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 5 9 12 15 24 27 29 32 38 41 46 50 53 55, 57, 63, 66, 69, 77, 78, Keno plus číslo 46. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 2, 7, 2, 5, 2, 5. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.